5-ročná spolupráca s pani Čaputovou nás presvedčila, že vie pomáhať ľuďom a riešiť ich problémy. Cením si na nej jej odbornosť, pracovitosť a ochotu pomáhať. Nám pomohla pri riešení prevádzky veľkého podniku, ktorý je v susedstve našej obytnej zóny. Táto prevádzka nás veľmi obťažuje zo strany hluku, znečistenia ovzdušia a zápachu. A boli sme bezradní, ako k tejto problematike pristupujú jednak štátne orgány a aj miestna samospráva. Tu v Poprade sa snažím pomôcť pánovi Valkovi a občianskému združeniu zabrániť rozširovaniu prevádzky, ktorú je vidno za mnou a je v bezprostrednom kontakte so záhradami a ich rodinnými domami. Ľudia, ktorí tu žijú, sú dlhodobo 24 hodín denne a niekoľko rokov obťažovaní čiernym prachom, ktorý padá, a hlukom. Tá prevádzka sa má rozšíriť v rozpore s územným plánom. To, čo sa mi na tomto prípade páči, sú veľmi aktívni občania, ktorí môžu byť inšpiráciou pre celé Slovensko, pretože ak sa ľudia snažia, tak naozaj môžu dosiahnuť veľké zmeny.